Keď sa vonku chumeli, zlietajú sa anjeli, v taký istý biely deň tiež som prišla na svet, viem, s týmto časom spojená, vnímam všetky znamenia, ako vločka nado mnou, lietam zimnou krajinou. Šťastné a veselé dnes prajem vám. Vítajte u nového videa. Zase som sa tak na vás tešil. Takže ideme na part 2. Takže tak. Kto mi tu nezatvoril dvere? A urveš ich. Takže tak, ideme ďalej. Stala sa mi taká srandovná vec, ja som bol na benzínke tu tak pri Nitre, ja som tankoval, čavo za mnou zastavil, nejaký Róm 40-ročný a začal mi dávať, že dobrý deň, že vy ste zo Sabinova a ja, že áno, lebo videl moju značku, je SB Munk. No. Frajer. No tak mi začal dávať, že viete čo, ja vám dám darček, keď začal mi dávať parfémy a že čo? Tu máte parfémy, tu máte hodinky za 1300 €. No tak som si to dal ako do auta a hovorím, že idem zaplatiť za tankovanie a potom mi povedal, že hej, počúvajte ma, ja idem proste zo Švajčiarska, potrebujem rýchlo peniaze na to, aby som sa dostal na východ, že dajte mi nejaké peniaze. Ja som mu povedal, že peniaze mám v aute, začal mi vykladať ďalšie voňavky, ja neviem čo, vzadu na spoiler. Počúvaj, ja som nastúpil do auta a šmikom som letel z tej benzínky. To bolo prvýkrát, čo som porušil zákon a išiel som maximálnou rýchlosťou, čo mi utiahlo auto. A teraz za túto vonku, vieš, tá bločková pokuta. Celé video nájdeš na YouTube kanáli Duklo. Tam ti Stala sa mi taká... To bolo ako Róm chcel pohustiť na benzín. Dám ti teraz, že 15 sekúnd monológu, daj odkaz dnešnej mládeži. Fakt, že čo ty by si chcel, aby vedela dnešná mládež. Keď chcete byť v niečom úspešný, či už to je YouTube, alebo či už to je niečo iné, stále si nájdete niečo, čo vás baví a robte to non-stop a zlepšujte sa v tom a robte to každý jeden deň, až pokým z toho nebude niečo, z čoho budete zarábať. Vybavené. Najjednoduchšie, ako by som to povedal. Keď chcete byť boxeri alebo nejakí profi fighteri, každý deň trénujte a Presne tak, ako aj na YouTube. Každý musí natáčať. Ten, čo začal si natáčať, tak aj ten dokončí 1 milión odoberať. Lebo počuli ste ma, sa snažím strašne. A ideme sem pozrieť, že keď mal mu modré vlasy. ináč ja som, keď si mal tie modré vlasy a takto, ja som normálne neznašal sa na teba pozerať. Ty si vyzeral, že si to stratil. Vážne? Jo. Ja si myslím, že to bolo akože najkrajšie obdobie. Ale počúvaj, Japonsko. Ja som prišiel do Japonska, ja som tam bol jak neonová značka, ja som ešte mal oranžovú mikinu, mňa tam každý nenávidel, a ešte s tým, ako sú Japonci rasisti. Každý sa na mňa otáčal, každý normálne nechápal, Fakt, že ja som bol tak? jak mimozemšťan. Ale ja by som bral, Ale že... počúvaj, No. a to by bolo v pohode. Stalo sa mi, že jeden normálne pracujúci človek sa zastavil a takto pozeral na mňa, ako okolo neho idem. A potom ešte pes. Reálne pes sa ma zľakol japonsky. Pes na mňa čumel a začal na mňa brechať. Rozumieš? Ináč ja som, keď si mal tie modré vlasy a takto, ja som normálne neznašal sa na teba. Takže akože toto je to isté. Takže tak. Ideme skúsiť niečo iné. Takže o chvíľku prichádzame, takže máte minútovú prestávku. O 3, 2, 1 teraz. Ahojte! Dobre, pokračujeme ďalej. Takže ideme ďalej. Moravák ochutnáva Prime. Alebo poďme rovno na...
kto má rád Vianoce, napíšte do komentárov Vianoce. Ak vám to tam teda pôjde. No, ale teraz by tam malo ísť to. 13 fanúšikov prišlo. Nenapadlo nic lepšího, že ráno huli, tak bolo 10. Dobre, takže ideme z Nižný. Ideme na dom. Dobre, rovno na domov. Takže Maťo prvý let. Ja nenávidím lietať kvôli tomu, že som mal môj prvý let a skoro sme tam zahynuli všetci. To bolo ešte s bývalou, presvedčila ma, že poďme na dovolenku. Však poďme dobre, sme konečne sadli do toho lietadla na Malorku, leteli sme. Priniesli nám kávu a čus, že budú turbulencie, tak sme sa pripútali, priniesli nám veci, ničoho nič, normálne ak to letelo to lietadlo. A ti vravím, ja keby ideš na diaľnici, ideš 150 a podradíš normálne zo 6 do 3. Taký zvuk, čoho nič. Ale takto, že vyleteli všetky tie veci. Od obliaty, od kávy, od čusu, ľudia vrieskali tam za mnou, tak 12 rokov mohla mať, ja nechcem zomrieť. Začal blikať lietadlo, normálne zasvietilo sa, zaslo. Hodinu toto, ona bývala vtedy, ona lietala dosť, ona mala aj 500-600 hodín nalietaných, tak pozrieme sa na ňu, ona vybavená úplne celá bleda. Po celom lietadle len pláč, krík, Ježiš, Otče náš, ktorý si na nebesiach. Kamoško, pozriem sa na letušku, ona si sadla. Tak to si dala pás, jak vreli, keby sedela a že... A toto. A vtedy som pochopil, že som mŕtvý. Tak som sa na ňu takto kúkal a ona jak ma zvázala, zastrela. Celé video nájdeš na YouTube kanáli Duklo. Zastrela? Môj. Takže, tie je zaujímavé. Poznáte toto? Toto sme nemali. Aha, už mi bere, aha, už mi kapor bere. Dobre, stačí. Takže, moji milí, dvojka teraz, part, trojka vyjde za... po tomto videu. Čau.